Keď vyhráš, kto bude prvou osobou, ktoré to chceš oznámiť? Táto osoba. Zavolaj tejto osobe alebo sa s ňou porozprávaj, keď dopozeráš toto video. Nie preto, že chceš zdieľať svoju výhru, nie preto, že chceš zdieľať svoj úspech, ale preto, že chceš jej poďakovať za to, že je v tvojom živote. Pretože tu je ten fakt, že na toho človeka myslíš, aj keď sa nič nestane, a dokazuješ, že ho máš rád, aj keď nemáš čo zdieľať.